Dobrý večer, dámy a páni. Môžete zatlieskať, lebo toto je naozaj show, kde sa to aj hodí. Dneska ideme na to veľkolepo, ako vidíte. Bonsoir, mesdames, messieurs. Good evening, ladies and gentlemen. Dobrý večer, dámy a gospodá. Na nás ešte medzinárodný olympijský výbor nemá dosah. Jo a štetky váno, urejme žoľďa im. Einen schönen guten Abend, meine Damen und Herren. Týmto som chcel ilustrovať, že toto je svetové show. Aby to bolo každému jasné. A tí, ktorí sem chodievate pravidelne, vidím tu mnoho známych tvári, tak mi dáte zapravdu, že toto show je naozaj z nejakých neznámych, nepochopiteľných dôvodov na Slovensku výrazne podceňované. Neviem prečo. Garantujem vám, že dnes, v tejto chvíli je stredisko kultúry Vajnorská na prvom mieste na svete, čo sa týka hustoty hudobníkov a spevákov na metr štvorcový. Dokonca aj v hľadisku je tu Marcelka Lajferová, vzadu som videl Doda Šuhajdu. Prosím vás, je tu niekto, kto nie je hudobník? Vy čo tu robíte? Ja sa na ten dnešný večer teším z mnohých dôvodov, ale jeden z tých kľúčových je, že budem musieť čo najmenej hovoriť, pretože sme prišli najmä kvôli hudbe. Ešte dovolte takú malú protokolárnu povinnosť. Som rád, že prišiel medzi nás aj pán starosta Kusy, Nového mesta. Pán starosta, nebojte sa, na budúci to vyjde. Dámy a páni, dnes tu máme dve telesá. Ja som sa s dámou, ktorá príde ako prvá a jej kapela, zoznámil práve na tejto show. Brigitka Selidová je zatiaľ jediná umelkyňa, ktorej sa podaril ten úžasný čin, že je tu po druhý krát v tejto show. Takže dovolte mi a privítame potleskom Brigitku. Kde si? Tu je. A chlapcov, ktorých vám predstaví, poď ďalej. Vítaj. Poď si sadkať. Ďakujem za milé privítanie. Robil som, čo som mohol. Vidím, že je vás tu hojne. Ďakujem pekne, že ste prišli. Brigita. Ako si zvládla ten šok, že si, teda musím povedať, že ešte Tomáš Bezdeta tu bol dvakrát, že si tu druhý raz na týchto doskách, ktoré znamenajú svet? Tak toto ani ja neviem. Prečo? Asi sme si sympatickí. Ale tá hudba, ktorú robíme, tak nás spája nejako. Myslím si, že hudba nás spája všetkých. Hudba je emócia, ktorá nás naozaj spája. Hoci sú aj nejaké piesne, ktoré nás rozdeľujú, ale to dnes večer určite nebude. Tvoje CD vzniklo ako taký dosial, taký vrchol tvojej celej tvorby. Prosím ťa pekne. Ty si sa zjavila ako taká nejaká stálica na X-faktore. Tam sme si začali túto dámu všímať viacej. A predtým si čo robila, keď si sa dostala do takéto súťaže, si to tam zdrvujúco všetko? Tak všetko začalo tým, že vlastne pochádzam z muzikantskej rodiny, moja mama bola spevačka, otec klavirista, viedli ma k tomu od malička, aj moju sestru, ktorá končila tiež konzervatórium operný spev. Takže táto hudba u nás žila od rana do večera. Ja som vedela už od malička, že čo chcem byť, že chcem byť spevačkou. A toto sa so mnou ťahalo. Takže mama ma dala na husle, ale strašne som nerada cvičila. Ja som plakala. Ale týmto celé začalo a som začala vidieť do tej hudby aj z muzikantského hľadiska, takže to bolo pre mňa dobré. No a tak sa to so mnou ťahalo, až ma oslovil Freddy Icy. Vtedy on bol v hip-hope. Je tu Freddy niekde? Není. Je tu, ešte tu nie, lebo Freddy ešte tu bude mať tiež nejakú úlohu. Takže keď Freddy, nepríde Freddy nejaký iný hip-hop, Freddy ma zaskočil. Do toho vtiahol, do toho hip-hopu, v tej dobe ešte to u nás absolútne nebolo, tak sme začali robiť hudbu, on rapoval, ja som mu spievala tie refrény do toho a tým som sa dostala trošičku medzi týchto ľudí a začala som spievať v televízii, začala som nahrávať, tak nám vyšli aj nejaké CDčka, ktoré
na tú dobu mali celkom úspech, ale ja som vždy túžila po svojom solovom albume a to sa mi nepodarilo nikdy. To sa ani mne zatiaľ nepodarilo. Ale všetko má svoj čas. Pretože všetko zlé bolo na niečo dobré a malo to svoj čas tým, že potom nejak som sa vydala, prišli deti a... No ale aj to ťa posunulo, lebo samozrejme ja teraz nechcem zacházať do nejakých tvojich osobných a rodinných osudov. Každý máme v živote samozrejme nejaké zložitejšie obdobia, ale ty si z toho vybruslila, myslím si, s hlbokou úctou a predpokladám, že aj veľmi posilnená. Tak, posilnilo ma. Čo ma nezabilo, to ma posilnilo. A pieseň ťa pozbudzuje, posilňuje? Posilňuje ma, to veľmi. To mi dáva veľkú silu do života, hudba. A takisto to prenášam, jak moja mama s mojim otcom do mňa sa vkladali a videli sa vo mne, tak ja to robím mojim deťom. No, ja trošku dopredu prezradím, že ešte tu aj niektoré z mnohých detí tejto šarmantnej dámy uvidíme. Sice som im povedala, že tento showbiznis a jedno s druhým, že je to dosť ťažké sa presadiť a že hudba, študovať hudbu, je to také ako hobby dobre, ale ako zarábať s tým je to ťažké. Takže som im vždy hovorila, hrajte si ako hobby, ale študuj niečo iné, čo ti dá mesačne ten plat, budeš mať istotu. No lenže moje deti samozrejme inklinujú k tomu, aj keď Tereska, keď bola malá, strašne falošne spieva. Strašne falošne. A moja mama hovorí, Ježišmaria, ona všade tak rada spievala. A mali sme takého kamaráta, Peťka Ekštajna, neviem, či tu je. Tak on prišiel k nám a Tereska začala spievať a mama, Ježiš, pred tým Peťkom, tá hanba. No ale jak mala 5-6 rokov, tak nejak ten sluch a to všetko, zrazu tak krásne začala spievať, no s Bohom, už aj ona bude speváčka, takže... Tak presvedčíme sa o tom, či z toho vyrástla, či naozaj ten hlas sa upravil, prinajmene tak ako mamin. Ja by som, ak dovolíš, alebo ty, lebo tam prosím, za kulisy je toľko muzikantov, že musíme to nejak deliť, že ktorí patria Brigitke a ktorí patria k Cigánskym diablom. Takže prosím ťa pekne, zavoláme Luba Šramka, Lubko, buď taký láskavý a pozvi aj tých ostatných chlapcov, ktorí patria do tvojej partie, dobre? Tento muž, o ktorom sa dozveme trošku viacej v ďalšom stupe, je ten, ktorý je otec CDčka, aranžer a tak ďalej. Ja vás teraz poprosím, nájdete si každé svoje miesto, chlapci. Tak teraz vám zaspievam skladbu, ktorá je moja veľmi obľúbená. Je to s názvom Pán. Je o mňa. Áno, o tebe. Autorom všetkých skladieb z CDčka je Luboš Šrámek. Kapelu vám ešte predstavíme postupne. Na dno.
cudzích viet. Záhadný pán sedí v kúte celkom sám. Oslovím ho, odvahu dnes na to má. Druhá skladba bude Lolitka. Lolitka je skladba, ktorá nás inšpirovala k tomu, že sme sa rozhodli, že urobíme muzikál s názvom Lolitka a už sa na tom pracuje, takže sa veľmi tešíme z toho všetci.
Nech sa páči, zaujímiť to je tvoje miesto pôvodné, ale ak chceš, môžeš si aj nejaké iné vybrať. Ako... Neodchádzaj. Ľubko, buď taký láskavý. Zaujímavé miesto po mojej lavici. Dámy a páni, tento muž je ten, vďaka ktorému, teda samozrejme príjmaná aj Brigitka, ale ktorý dal dohromady CDčko, zaranžoval ho. Názov CDčka sú duety, duets. Prečo? Tu máš, nech sa ti páči. Ďakujem pekne. Ľuboš Šramek začína hovoriť. Áno, ja milujem hovoriť do týchto pochodní. Do ruky som dostal jeden malý bonzaj. Čiže to je veľmi príjemné. No tak, ako je potrebné povedať, ako to vzniklo? Tak za 20 minút to dáš? Snáď áno. Aspoň toľko, že kto tam spieva s Brigitou, lebo však tie mená sú veľmi zaujímavé. Tak to celé začalo tak, že Brigita ma oslovila a povedala, že ty si ten vyvolený, ty by si mal urobiť mne platňu, ty by si zo mňa mal urobiť znova Brigitu. Takže poďme nad tým brainstormovať, čo spravíme. Ako ťa objavila? Áno, to bolo tak, že... Dobre, je výborná otázka. Čiže ujdem úplne od gruntu. Zavolal mi môj dobrý priateľ Karol Čino, zvaný Tašunko, že vieš, Ľubko, Brigitka zháňa klaveristu na nejaký event. Nemal by si čas? Ja, že Brigita Selidová, to je tá, čo spievala s Fredim Icym. On, že áno, ja, že tak to okamžite idem na to. No, tak sme si potom zavolali s Brigitkou a ona mi povedala, že vieš čo, že keď chceš príť ku mne domov, to bolo o to väčšie lákadlo, tak som išiel k nej domov a sme akože spolu zhrali a Brigita si povedala, že tak, že tento klavirista, že je celkom schopný, že by mohol teda mi aj urobiť nejaké skladby a tak ďalej. Tak sme sa dopracovali k tomu, že sme začali robiť nejaké pesničky a ja hovorím, že Brigit, ale ty za tých pár rokov, čo si teda, medzi čo som porodila dve deti, takmer si sa rozviedla, zomrela ti maminka, neviem čo všetko, tieto peripetie tam prešli, tak ono by bolo dobré, keby znova si chcela ísť hore, nejakým spôsobom mediálne a hudobne a tak ďalej, tak by si si mohla prizvať možno aj nejakých ľudí, tvojich priateľov, ktorí by ťa trošku aj ako posunuli. Čiže by si mohla nahrať platňu, kde by boli skladby koncipované nielen pre teba, ale aj pre nejakého hostia, alebo hostí v tomto prípade. No a začali sme vyberať. A vtedy sa mi páčila veľmi Brigita, že ona takto odhadzovala tie mená. Ja, že čo taký... Skús povedať, koho. Idem na to teraz, že taký Paolo Drapák a on, že či si normálny, že to nemá úroveň. Takže dobre, prepáč, tak nič. To... Tak ideme ďalej. A čo taký Peter Naď? On, že tak, že sa Peter Naď, tak sa nemusel by byť zlý. On klame. Ale veď to k tomu patrí, veď musím trošku fabulovať, je bola sranda. On je tým známy, že si vymýšľa. Ano, tak, nechaj ma vymýšľať, že ľudia sa bavia. Neverte mu ani slovo. Si síce nás pozor. Ti zabehlo skoro, tak sklameš ty. Dobre. No, to, počkajte, ja vám to povedať. Čiže Peter Naď, ono, že to si tam uhrňal nosom, že Peter Naď, ako nedevaj sa, akože to bolo dávno. Veď ten už za mňa zabudol. Potom som Petra Naďa náhodou stretol v štúdiu, kde som nahrávam, čo v Petržalke, kde sme robili aj tú platňu. Ja, že zdravím vás, pán Peter, dobrý deň, moje meno. A on, že vy kdo ste? Ja, že moje meno je Ľuboš Šrámek a tak. A on, že na čo sa deje? Ja, že vidíte, čo naša spoločná kamarátka Brigitka. A on, že aha, tak to mi niečo hovorí, no a tak to už bolo dávno. No, čiže tam sme niekde aj skončili v tom rozhovore. A čiže Brigita mala pravdu, že vlastne to by netrebalo. No a takto sa to akože selektovalo tie mená, tam hoci, aké Arety Franklin padali a tak, to akože, to je Celine Dion, to nič, to nie. Steve Wonder. No, čiže dospeli sme, akože oddelili sme zrno od pliev a dospeli sme k tomu, že by teda mohla tam byť Anita Soul, Robo Opatovský, Freddy Icy, Igor Kmeťo, Cigánsky Diabli samozrejme, a kto tam ešte? A Richard Čino, tvoja rodina. Ríško. Áno. A to ty, je moja rodina, sama. Tak musel tam byť. Tak... No. No? Inak chcem povedať, že 4 petiny hostí, to sú všetko Brigitina rodina. Takže... Ale ja za to nemôžem, ja som sa tak narodila. Ale vy ste len dve sestry, že? Dve. Dobre, ešte máš nejaké... Ale moja babka mala 11 detí. Ja si jak je to možné, že vy ste len dve? Už, takže... Ja, tak, takoto sme akože vybrali tých hostí.
A mám ísť ďalej, či... No a teraz mňa by ešte zaujímalo, že ako sa tí vyradení s tým zmierili. Že... Oni to nevedeli. Nejako. Však to zostalo, len, to zostalo to je, len medzi nami dvoma. To je môj koniec. No už teraz to viete. Aneta Franklin sa nikdy nedozvedela, že ju Brigitte... Áno, mala to byť Aneta. Zoša Morina, Aneta Franklin. Sme ja som počula, že ona strašne veľa plakala. Áno, áno, áno. Keď sa to dozvedela. Už sa to nejak dozvedela. Cez nejakých Romovcov, ešte z Galantia. Ne, srandu. A teraz sa spýtam... A cigánsky diabli, ty z ako protekciou sa ku vám dostali? No, tí museli nás pozvať ja na niekoľko večerí. Ja by som navrhol... Do plavárne, sauna, tak. Wellnessy. A ne hoci, kdeže sa nie, alebo čo to ne. To museli byť ako špičkové destinácie, rozumiete tam. A ja s tým telom si... jedného Adonisa. Ja by som si to skúsil preveriť, že či teda tí cigánsky diabli naozaj sa dostali vďaka svojej kvalite alebo po protekcii. Takže ak dovolíte... Ja by som si dovolil zavolať, pozvať hovorcov skupiny Cigánsky diabli, pani Silvia a pána Ernesta, tu sú také vankúši. Takže Silvia Šarkeziová, Ernest Šarkezi, nech sa páči. Môžeme vankúše nechať? Vítam, ostávam. Ernest, vítajte. No, máme 3 mikrofóny a 5 pohárov. Poháre sedia... Ty ešte potrebuješ mikrofón? Ja by som chcel ešte povedať, že ak vám to nevadí, som sa nejak rozbehol, ale toto víno robí. Že či by som mohol predstaviť tých hudobníkov? To by sa patrilo, no. Ja som si myslel, že tu robí tu na dáma, no ale tak on si znervoznil. On to vie lepšie, lebo Brigitta on vie aj prezivky, takže... Áno. Brigitta takže... mala strašne veľa starostí, ešte musela obhospodariť nejaké kýranto dhúše a tak. Čiže ak vám to nevadí, na bicie nástroje, ako dnes legenda, nie len slovenského jazzu, ale aj rocku, aj popu, aj iných žánrov, aj folku, dokonca vážnej hudby. Pán Marcel Buntaj. Áno, Marcel Buntaj. Marcel Buntaj na platni nefiguruje, nakoľko bol vtedy v tom čase na turné, tuším, s Elánom. Ale o to väčším Elánom sa pustil do tohto koncertu dnes a od dnes ho budeme už volať. Na basovej gitare Brigittin synovec, Ivetin syn, Richard Čino, áno, dobre známy. A túto, keď si všimnete túto ako sovietskú frontlinu, tvoria dvaja chlapci s ruským pôvodom. Jeden je žiak na jamu, veľmi šikovný hráč na trúbku a krídlovku, Matej Korbelič. A druhý je verejne známy už dneska človek, ktorého každý snáď pozná. Je to hráč na saxofón, trošku klavír, Rhodes, Wurlitzer, skladateľ, aranžer, športovec, milovník. Nikolaj Nikitín, áno je to. Ja tam za klavírom si ty. Áno, to som. Spevačky? To musíš ty, Brigitta, neviem tie meno. Tak speváčky, tieto zboristky moje, sú herečky a speváčky z konzervatória. Sú to spolužiačky mojej dcery. Predstav, Tereska. Sprava teda, hej. Ema Komorovská, Laura Petersen a Sáva Ondriáš. A ty sa ako voláš? Tereska Čikošová. Všimnite si inak, priatelia, že... Ešte máme aj vokalistky, čiže ja som v úvode hovoril, že máme 15 muzikantov, máme 19, tým pádom sú vaše listky opäť relatívne lacnejšie, lebo sme s tým nepočítali, čo nás veľmi teší. Budete ešte pokračovať na tom pódiu, áno, výborné. No, a teraz prejdeme k Šarkeziovcom. Veľmi si vymýšľal tento človek, alebo je aj váš podiel na tom CD-čku nejaký malý? Je samozrejme, že oveľa menší ako tu na hlavní protagonisti, pretože oni vlastne hrajú tam gro toho celého CDčka. My sme boli len tak prizvaní. Skôr my sme mali tú protekciu, že nám teda dovolili, že aby sme tam aj my boli toho súčasťou, čomu sa samozrejme veľmi tešíme, pretože Brigitta je to, ona známe, že to je naša veľká kamarátka, ale
ja som ju napríklad obdivovala už dávno, dávno predtým, keď ešte som ju vôbec nepoznala, keď som ani nevedela, že kto to je, hovorím si, že tak toto je veľká speváčka. Takže veľmi sa teším nášmu kamarátstvu aj samozrejme spolupráci. Ja urobím taký návrh, mám, že ja dám Ernestovi mikrofón a ty veď s nimi rozhovor, vy sa poznáte, dobre? Ďakujem. No tak samozrejme som sa potešil, že keď Brigita nás oslovila a keď ešte povedala, že aranžovať to bude Luboš Rámek, tak som povedal, že to je pre mňa veľká česť, lebo je to veľký pán muzikant, obrovský a takisto tu na ľudia, čo tu stoja na pódiu, to čo meno to pojem v hudbe a budem rád, keď to budú všetci Slováci tak brať, že máme takýchto úžasných, veľkých muzikantov na Slovensku. Takže presvedčíme sa opäť o tom, že či to, čo tu bolo povedané, sedí. Poprosím. Chcete, čo povedať, alebo ide za krídlo? Ja by som chcel také kuracie krídlo, jedno, ale trebalo by teraz zavolať ďalšieho hostia. Lenže neviem, kde je. O ňom je známe, že on sa vie zatúlať. Akože fenomenálny saxofonista, ale on to zase, budeme ho v útrobách tohto priestoru hľadať. Milko? Videl niekto Mila Suchomela? Naposledy som ho videl v telke s Kandráčom, neviem, či na útru. Je tu Kandráčová pravá ruka, priatelia? Nie, no musí prísť, to bez neho není ono. Milo Suchomel. Milo Suchomel na scénu. Dáme si zatiaľ predstavku, chodte si pofajčiť. Bravo. Kde? Zavolajte ho. Porozumel som teraz, prosím, je tu nejaký saxofonista ešte, ktorý by sa tu mohol zaskočiť. No. Tak sme hotoví, tým pádom končíme, ne? Úplne. No dobre, tak... Takže nie je toho. No on príde. Tak... Je tu, len nemá saxofón. Kam je saxofón? Zatiaľ, kým pôjde pre ten saxofón, bude pár sekúnd, by sme ho mohli poohovárať trošku, ne? No tak, ale nie, akože takto... Keď tu není, tak môžeme ohovárať. No, tak, mal tu byť. Nie, tak to není ohovárať, to sú fakty, však je to ako... To, že je Hochstapler, to nikto, akože to je... To každý vie. Ne. Takto, ako Milo Suchomel, už som ho zbadal, je takisto legendárny saxofonista, viac menej ukotvený, jeho profesia je vlastne ukotvená v jazze, ale je takisto činný pre rôznych iných interpretov, je skladateľ, aranžer, má rôzne projekty na konte, práca s orchestrami, s malými, veľkými. A dokonca robí vynikovzý festival, ty by si mohol prísť, Jožko, Gypsy, aj všetci, Gypsy Jazz Festival, to je vždycky v novembri a mal tam aj každý rok svetového hostia. Raz tam bol Bill Evans, alebo Benny Golson a tieto legendy z Ameriky. A tak. No dobre, tak už teraz, prosím vás, choďte a troška rýchlejšie to hráte, lebo sa už zdržali hľadaním saxofonistu. Aj tento len zdržuje. Prepašte, ale to je výborné. Ty si inicioval, aby sme zahrali rýchlu vec a my máme pripravenú baladu. Tak dajte tú baladu svižnejšie, no. Jebú rýchlo. Čas stráca v kráľu.
schovávam. Kto vie, čo ukrýva dievča, čo smúti za láskou. Som sem chcela prizvať jednu speváčku, Teresku Čikošovú. Dobrý večer. A nielen preto, že je to moja dcéra, ale zaspievam vám krásnu skladbu When I Fall in Love. It will be for all.
Tereska s maminou. Tereska, pôjdeme do X-faktoru, keď bude? Či pôjdeme do X-faktoru, keď bude zase nejaký? Budeme sa tešiť. Brigitka, nech sa páči. Inak musím povedať, že mne sa to nepáči u týchto muzikantov. Všimnite si tú nespravodlivosť. Tu na navyše stratený klarinetista tam občas do toho vstúpil a mal solo potlesk tam Bunta s Činom a s týmto človekom idú stále a oni dostali taký korporátny. Nevďačné to je naozaj. Že? Ja myslím, že by sme mali zatlieskať. Takže, prosím ťa, ty sa sústreď a keď budeš mať nejakú vtipnú otázku, tak ti dám mikrofón, lebo teraz sa idem pýtať Čárke z Jorcov. Tak si ma odstavil, dobre. Máme málo mikrofónov. Tu je ešte jeden, nech sa páči. Priatelia, ja mám dnes veľký deň, lebo som zistil, že ešte tu je aj Karol Solenský, muzikant, Ivan Popovič tu niekde, ten síce není muzikant, ale to kamarát, tak som ho spomenul. Ja mám dnes veľký deň, lebo som zistil, že čelo a violončelo je ten istý nástroj. Áno, veď vy ste ja to vedeli. Ja som si myslel, že to sú dva. Vy ste to určite vedeli, len som vás popletla, že vy ste rozprávali o violonče, o čele a ja som zrazu povedala, že violončelo, že to je niečo iné. Že nie, to je to isté. Ja som pani Silvii sa dnes otvoril vrúcne a som jej povedal, že naozaj čelo je pre mňa, mám pocit, že sa o tom zhodneme viacerí, jeden úžasný nástroj, nič proti cymbalu a iným nástrojom, ale to čelo nás tak rozochvieva nejaké emócie a dokonca pri čele meditujem. Máte tiež také pocity nejaké? Samozrejme, to je úplne najkrajší nástroj na svete. Bolo by čudné, keby som povedala, že nie. Ale áno, máte pravdu, pretože violončelo má taký najbližší zvuk podobný ľudskému hlasu. A možno preto nás nejak ani tak nevyrušuje, že niekto môže povedať, že niektorý nástroj má príjemný zvuk, niektorý nepríjemný, aj keď môže niekto úplne virtuózne, krásne na to hrať. Violončelo sa podľa mňa páči každému. Už sa vám stalo, že keď ste vyhrali, že ste sa tak započúvali do vašej vlastnej produkcie? Že sama do seba. Že ste sa tak nejako zameditovali pri tej muzike vašej? Ale áno, vôbec, akože keď človek hrá, tak sa ponorí do tej hudby a ja si myslím, že v podstate aj relaxuje. Pri čele určite. Ernest, vy ste túto dámu zbalili kvôli čomu? Čelu alebo kvôli iným hodnotám? No, ináč dá sa to aj tak povedať, lebo prvýkrát som ju začal vnímať na škole, na konzervatóriu, na koncertoch, interných koncertoch strunového odboru. A vlastne prvýkrát som ju uvidel s violončelom, keď hrala. Hneď ma zaujala nielen svojím tónom, ale aj svojou výzážou. Ale inak musím povedať, že keď žena hrá na to čelo, to je také erotické. Že takto, tak, sexy, to je sexy. Že ľutom je žien, ktoré hrajú na fúkaciu harmoniku. Treba. To je hrozný pohľad, ale čelo... To... Určite áno, samozrejme aj... Nechcem rušiť, lebo ste začali hovoriť, ako to medzi vami začalo vyskrať. Áno, je to taký zvláštny nástroj, ale naozaj ma upútala. Dá sa povedať, že prvýkrát aj tou hrou, takže samozrejme... Aj violončelo zohralo svoju rolu. Dobre, čiže violončelo bolo tak v takých tých platonických úvodoch. A kedy tam taká iskra skočila už mimo toho violončela? Hneď keď vyšla z toho koncertu, tak samozrejme som jej zagratuloval. Bola to trošku aj taká akože obkluka, ako by som išiel na vec rovno. Takže prvýkrát som jej zagratuloval a potom sme sa ďalší týždeň stretli na hodine ruského jazyka. Zatiaľ sa to vyvíja dobre. Áno, a našťastie táto hodina odpadla, tak som využil situáciu a pozval som ju na kávu. A vy ste už tak nejak tušili, že v tom bude aj niečo iné ako len to čelo, alebo? Tak, dúfala som. Áno, tak ja som tiež, dá sa povedať, že som úplne taká tá najväčšia iskra preletela tiež na koncerte, kde Ernest hral a som si povedala, že tak toto, kto dokáže na takom nástroji. Prvýkrát som počula hrať Bacha na cymbale, ale tak, že som mala pocit, že ani ten najlepší klavirista by to nezvládol. Takže som, ten prvý moment bol taký, že ma zaujal najprv ako cymbalista a potom na tej odpadnutej hodine ruštiny sme zistili, že máme strašne veľa spoločného, že z tej jednej hodiny zrazu bolo 5 hodín, že sme sa zarozprávali a rozprávali sme sa o našich rodinách, o našich začiatkoch, ako sme sa dostali k nástrojom a o všetkom a tak sa rozprávame dodnes.
No vy ste mi dnes prezradili, že koľko, ako dlho ste už spolu, ale to ste sa museli zoznámiť, to ste museli mať koľko? 15, 16 rokov? 16 a pol, no išlo mi už na 17, takže už spolu to už ťaháme už 28 rokov. Tak myslím, že to si zaslúži potlesk. Minimálne tých ďalších 48 vám samozrejme vinšujeme. No my sme čítali aj v poslednom čase v novinách nejaké také pikošky z vášho intimného, skoro by sa povedal, života. Veľmi nás to zaujalo, samozrejme. Nechcete nám k tomu niečo povedať? Sú tu aj novinári, ktorí si to iste radi vypočujú. Tých teraz momentálne nechcem najbližších 5 rokov vidieť, takže prepáčte, aj keď ste v tom nevinne, pretože naozaj nás veľmi nahnevali, pretože v mnohých hlavách sa dejú rôzne veci a na rôznych úplne nevinných veciach vidia mnohí veci špinavé alebo niečo zvláštne, niečo čudné. Je divné, keď to niekto napíše ako jasnú pravdu a človeka to nahnevá samozrejme, ale tak ideme ďalej. Tak u vás tá téma, ktorú povedali v novinách, vlastne je už logicky vylúčená, teraz hovorím o téme nevera, však on je stále s vami. Doma, v robote. Ja som bol pri tej nevere. Pri tých, podľa tých novín, aj vlastne aj na tých fotkách som bol. Ja si myslím, že za toho mnohí aj veľmi ľutujú, že vlastne už toľké roky, 24 hodín denne s manželkou. No, ja si myslím, že mnohí by mu nezavideli. Ty nechceš tej téme niečo povedať? Ich nevere? No tak to už je taká konštanta. By nie, môžeš, podľa mňa každý to vie oveľa lepšie ako my. Dobre, priatelia, je to konštanta, ale predsa len toto je interaktívne show. Tí, ktorí ste tu poprvýkrát, tu majú aj diváci možnosť klásť otázky, ale samozrejme také nejaké kultivované otázky. Ja by som mohol podávať ten mikrofón, keby si mohol chodiť a zapšípať. Nie, toľko zase nie, čiže ak má niekto otázku na pani Silviu, pána Ernesta, tak pokojne. Vidím, že nemáte. Poďme k hudbe. My sa už dnes o tom troška zhovárali, takže moje hudobná kvalifikácia je asi tak, ako som predelo, že čelo a violončelo, ale poznám asi 8 akordov, takže zase nie som až taký. Stačí, že? Vy robíte takú multižánrovú muziku. Myslím si, že to je ten kľúčový dôvod, okrem samozrejme vašej profesionality, prečo ste takí obľúbení a populárni? No, to s tou hudbou je veľmi ťažké. Väčšinou človek, keď sa vyberie, že vyštudoval som hudbu a chcem sa s tým živiť, tak buď sa vyberie s tou stranou, že chcem robiť kvalitu, väčšinou neúspeje, lebo nikto tomu nerozumie, alebo potom idem robiť niečo veľmi lacné. A to väčšinou sa ujme. No a my sme boli na tej ceste, že tak poďme to niečo spojiť, že chceme sa pozrieť ráno do zrkadla, tak ako niektorí novinári sa nevedia podľa mňa pozrieť ráno do zrkadla, tak my sa chceme. A čiže chceme robiť niečo kvalitné, ale samozrejme chápeme, že veľa ľudí neštudovalo hudbu a nerozumie až tak tej hudbe, tak snažíme sa hľadať ten stred, aby tú kvázi aj náročnejšiu hudbu pochopili. Takže ide o to, že robíme fúzie a spájame rôzne žánre, samozrejme tak, aby to bolo vkusné a aby to malo aj ten rytmus, aby sa to páčilo aj tým nemuzikantom. Lebo to je fascinujúce, že hráte ľudovú hudbu, hráte klasiku, hráte popovú hudbu v podstate. Určite áno, no tak to je tak, že narodili sme sa, väčšinou sme teda v cigánskej rodiny, čiže samozrejme tá cigánska hudba patrí k nám a na nej sme vyrastali, ale zároveň sme študovali klasickú hudbu, ktorá už vlastne samozrejme tiež patrí do nášho srdca, tak sme sa snažili nájsť ten stred a spájali sme teda tieto dva žánre. Dúfam, že sa nám to podarilo. Dôležité je ešte to povedať, že vlastne človek, ktorý vlastne vyštudoval klasiku, tak a vlastne pochádza z takéhoto etnika, ktorá je veľmi zvláštna, tá kultúra, tak my sme mali to šťastie, že sme sa nemuseli rozhodovať, teda, že či pôjdeme tou cestou, či sa nám páči viac tá hudba, alebo tá, čiže my to vlastne máme všetko. Čiže sme sa nemuseli rozhodnúť a to je super, máme obrovskú slobodu, už asi 20 rokov si hráme, čo chceme my, nikto nám neurčuje nič, čiže toto je také
podľa mňa také osobné šťastie muzikánske, že vlastne človek môže robiť to, čo sa čoho baví, čo chce. A už je to už na ľuďoch, že či vlastne to príjmu alebo nepríjmu. Zatiaľ máme šťastie, musím si zaklopať, že chodia ľudia na koncerty, páči sa im to, takže to je ten najvyššia, myslím si, známka toho, že sa nám to darí. Tak ale tú radosť je z vás cítiť. Tá radosť sa prenáša samozrejme na publikum. Chcel si niečo, Ľubo? Ne, mi sa plný páček hovorí, pekne hovoria. Pekne hovoria. Ale Ernest je výborný. A keby ste dostali také zadanie, že ja neviem, že dať do repertoáru slovenskú hymnu ako Čardaš, to by ste dokázali? Určite áno, ona vlastne aj je, tak kvázi. No je to smutná pieseň. Čiže to je vlastne... Popala studienku. Áno, je to vlastne ľudová pieseň, ale určite. Ja by som odporúčil dnes na záver dať slovenskú hymnu, máte garantované standing ovation. Veľmi radi. Boli ste v mnohých krajinách, kde ste koncertovali, ja neviem, som čítal 35, či koľkých, hrali ste. Ja to mám aj niekde napísané, ale nebudem teraz zdržiavať s tým, kde ste vo všelijakých možných halách od New Yorku cez Jeruzalem, Ankaru a Istanbul, kde všade ste hrali. Predpokladám, že strísko kultúry Vajnorská je zatiaľ vrchol vašej kariéry hudobnej, áno. Tieto dosky to... Dnes samozrejme. Zaujíma ma, myslím, že aj našich divákov, aké sú publika? Boli ste pred Vianocami, to sme sledovali a veľmi sme vám držali palce na dlhom turné v Číne, ale boli ste v iných krajinách. Kde, ak môžem takú laickú otázku, kde sú podľa vás takí zdeprimovaní diváci, kde sú takí najtemperamentnejší? Ja by som mohla len tak za seba povedať, že pre mňa bol najväčším zážitkom vystupovať v Koreji, pretože tam je to publikum, by sa dal, si myslím, že také najvzdelanejšie, čo sa týka hudby. Že keď sme tam prišli, tak oni presne videli violončelo, začali sa so mnou rozprávať o Bachových suitách a neboli to teda muzikanti. A to publikum strašne dobre reagovalo na tie naše zmeny k aranžmánu, pretože poznali tie témy v originále. A to sme boli úplne z toho taký najviac šokovaní, že vlastne úplne iná kultúra, ináč prejavujú vlastne tie všetky potlesky a všetko, ale tam do skladie proste sa nebali, zakričali, zatlieskali, že proste zbadali to, že tam bol ten fór, že tam to bolo zmenené a to bol taký najväčší zážitok. A tak zase baviť sa o Bachových suitách, to môžete aj tu s každým. A to je pravda, to je pravda. Aj so mnou môžete. Ernest, vy ste kde videli? Tiež Korea? Samozrejme, tí ma prekvapili, ale ja za seba hovorím, že úplne najinteligentnejšie publikum je určite Nemecko. Čiže oni sú, samozrejme, tá história tam zohrá obrovskú rolu, že vlastne tí najväčší skladatelia boli odtiaľ, čiže naozaj poznajú všetko a vlastne v každej rodine sa učia hrať na nejaký hudobný nástroj, čiže to patrí k základnej inteligencii a ja by som bol veľmi šťastný, keby už aj u nás to tak prišlo k tomu, že hudba patrí základnej inteligencii človeka, každej rodine. Ale ja myslím, že sa to už veľmi, veľmi, veľmi posunulo dopredu, pretože netreba podceňovať Slovákov, naozaj sa vyznajú a majú radi aj kvalitu. Nie je to o tom, že im musíme stále ponúkať niečo. Teda. Ja si myslím, že to sú tí kompetentní skôr, čo nám stále ponúkajú takú tú lacnú zábavu, ale že Slováci to vôbec teda nepotrebujú, pretože oni vedia posúdiť, že čo je dobré a čo je zlé a čo je kvalitné, takže... Ale tak ja si myslím zase, že aj keď hneď nie na hudobný nástroj, tak po dvoch deci, tak aj spievať vieme. Určite, ale ešte kto by som, pardon, chcel povedať, že vždy sa nám to potvrdí, keď hráme na nejakej akcii a sú tam aj hviezdy, pop music príklad, a príde nejaký neznámejší, mediálne myslím, neznámejší človek, nejaký operný spevák alebo virtuóz na hudobný nástroj a ten človek sa postaví a povie bravo, je standing ovation. A médiá, aj keď na silu to tlačia do tej pop music, tak je to len na silu. A tí ľudia sami vlastne cítia, že čo je to fakt dobré a vedia to ohodnotiť. Takže ľudia nie sú hlúpi, skôr tí vedúci tých médií. Čiže dobre, dobre to... Vedúci médií, to je pekné slovo. Vedúci pracovníci. Vedúci médií. Sú tu nejakí vedúci médií, prosím vás. Dramaturgovia, ktorí majú niekoľko vysokých škôl a nič z toho. Čína.
to je také fascinujúce teritorium, ako tam prijímajú cymbal napríklad. Poznali, vedeli, čo to je? Cymbal veľmi dobre vnímajú, lebo dá sa povedať, je to ich národný nástroj. My sme si mysleli, že rumunský, slovenský a cigánsky. Nie, nie, nie. Čínsky! Všetko je už tej Číny dnes. Prišiel vlastne už v 9. storočí, bol v Číne, čiže ten základ, psalterio sa to volalo, a vlastne aj ten tvar má ten istý, len trošku menší, a ináč sú usporiadané struny, ale je to vlastne to isté, dá sa povedať. A my sme to len zdokonalili potom, už na koncertnú hru v Maďarsku v 18. storočí. Tak ale teraz ste nám nepridali sebavedomie, že aj cymbal. Dobre, a to publikum ako reaguje? Inak, ja neviem, prepáčte, ale tí Číňania máme vždy takú predstavu, že sú takí pomenší. Vy ste tam museli byť ako pán Boh pre nich. Áno. Vy ste tam prešli na to chodili. Tam si takýchto vážia. A hlavne v Japonsku. Takže... Ako sumo zápasník. A presne, pre nich je sumo úplne niečo fantastické. Vy ste typický sumo zápasník. Áno, len by som neúspel v tom ringu. Ale myslím, že v tých tréningoch, áno, keď to je, tak vtedy by som zvíťazil možno. Ako vnímali? Ako vás tam vnímali? Tak poprvé, vedeli niečo o Slovensku? O Slovensku nevedeli nič. Ale, to som prekvapený. Ale oni sú strašne inteligentní, vzdelaní a chodia na koncerty. My sme tam hrali v najmenšej sále, ktorá mala 2000 ľudí a bolo úplne vypredané. A oni, keď idú na niečo, tak si zistia, na čo idú. A vlastne nás mali naštudovaní, poznali naše mená, každého jedného, vedeli, čo hráme presne, že hráme fúziu. Klasickej hudby, na to nás vlastne zavolali, hrali sme klasickú hudbu, hrali sme v klasických sálach, ale ináč, hrali sme to na cikánsky spôsob a to sa im práve páčilo. A na tie koncerty chodili tiež ľudia, ktorí chodia vlastne na klasickú hudbu a vlastne dá sa povedať, že spoznávali tie témy, ktoré sme hrali, samozrejme listové rapsódie, Brahmsove uhorské tance, Paganiniho kapriča, takže toto všetko poznali a veľmi sa im páčilo to, že sme to dali do iného spracovania. Čiže je to ázijské publikum, japonské, čínske, hudobne vzdelanejšie, dá sa povedať ako európske? Určite áno a majú tam, strašne podporujú kultúru. Majú na to samozrejme aj veľa peňazí, lebo v tej sále, v každej jednej, ktorej sme boli, tak tam boli plagáty, čo ich čaká, čo tam bolo a naozaj sú tam umelci z celého sveta, či jazzovej hudby, klasickej hudby, takže oni to všetko tam majú a ich to aj zaujíma, však ich je aj vidno tu na v Európe, že študujú hudbu vo Viedni, na konzervatóriách, na vysokých školách, takže chcú sa vzdelávať a myslím, že najlepšie publikum je vzdelané publikum. Je nejaká otázka z publika? Nevzdelané publiko. Ja, ale však dovolíte, téma, ktoré sa nemám dôvod nejak vyhýbať, vy ste sám použili termín, že sme cigáni, a keď som bol v Rade Európy, tak keď sa použil termín, že cigáni, tak oni boli z toho rozhorčení, ja som hovoril, že máte Gypsy Kings, som uvádzal, že máme Gypsy Devils u nás, mimochodom, prečo nie Gypsy Angels? Kto to vymyslel, že cigánsky diabli? No, ja som to vymyslel. No, ono to, nevymyslel som to ja, lebo už dávno, dávno, keď aj bol príklad Paganini, tak vlastne sami predstavitelia cirkvi povedali, že toto je diabol. Takže neviem prečo, ale keď niekto hrá virtuózne, tak každý použije slovo diabol. Išlo iba o to evokovanie tej hudby, že vlastne keď prídeme do krajiny, kde nás nepoznajú napríklad, tak aby vedeli, že proste prídeme hrať niečo temperamentné, že vlastne o to nám ide virtuózne. Takže iba vlastne kvôli tomu, takže nie preto, že by sme mysleli tým niečo zlé. No ja si myslím, že teraz vo vašom prípade vôbec nie je témou, že či ste cigáni alebo Rómovia, ste fantastickí reprezentanti slovenskej kultúry. Myslím, že jeden veľký potlesk dáme cigánskym diablom, ale aj maďarskej, aj rómskej samozrejme. Ale už som troška načal tú debatu podvečer. Vy ste pozitívny príklad.
Prečo vás tí Romovia, alebo cigáni, či psis nenasledujú? Lebo je to veľmi ťažké, lebo vlastne už dá sa povedať, že my sme to mali trochu ľahšie v tom, že tí naši rodičia už mali v tom tak jasno a vedeli, že vlastne ak majú deti niečo dosiahnuť, tak je to, jedine dá sa to dosiahnuť vzdelaním. A vlastne už sme pochádzali z takých tých rodín, kde už podmienky boli veľmi dobré. Čiže vlastne dá sa povedať, že už sme to mali oveľa ľahšie a naozaj v tých segregovaných oblastiach je to veľmi ťažké, aby sa dostali napríklad k vzdelaniu alebo k dobrej práci. Čiže toto je jedna vec, že naozaj majú to oveľa ťažšie. Ale veľakrát aj zhadzujú tú našu prácu, zase naši Romovia, lebo keď niekto povie, že tak sú vám nejakým príkladom napríklad a povedia, že no tak oni to všetko, mali šťastie. Čiže netreba zase všetko čakať, že proste príde nejaké to šťastie a spadne to na človeka. Šťastie človek potrebuje. Mali sme šťastie, naozaj, dá sa povedať, ale musí byť človek pripravený a chytiť sa tej šance. Čiže vnímajú to ľudia tak, ale to nie je len problém Romov, alebo problém úspešných ľudí. Áno, každý úspešný človek má ten problém, že všetci ostatní si myslia, že on si len tak sedí a naraz bum a padlo to. Čo ja som sa natrápil, keď som sa stal takým moderátorom, jak som. Priatelia, myslím si, že sme prišli všetci kvôli hudbe. Ľubo, chceš niečo dodať k tejto vzácnej debate? Niekoľkokrát som chcel vstúpiť do toho, ale... Vstup. Aby si neodišiel z deprimu. Ne, tak vždy som bol ako mimoriadne prekvapený z toho, že jak pekne odpovedajú. Pekne hovorí Silvia a Ernest, úplne vážne. Vieme po slovensky. Najmä keď Ernest o mne hovoril, tak to bolo výborné. Priatelia, myslím, že môžem poprosiť pani Silviu, pána Ernesta, aby zaujali svoje muzikantské miesta, poprosiť... Oni si to už toto zorganizujú. Thank you.
Večer, pozdravujem vás cigánsky diabli. Ďakujeme pekne. A ja by som teraz pozval na pódium asi najmladšieho z rodu Čikošovcov, pána Štefana Čikoša. Thank you.
Štefan Gabiško. Ticho. Sa opäť. Štefan, ešte nám neuteč. Ako dlho to trvá, kým sa takto človek naučí hrať? Ty to len tak vieš? Dva roky sa učí. Ernest je jeho učiteľ. Ernest, vám to koľko trvalo, kým ste sa vy tak naučili hrať? 40 rokov a ešte. Takže máš perspektívu. Úžasná rodina. Jeden, dva, Tereska tam. Neskutočne. Ďakujeme pekne. Pekne. A teraz vám zaspievam, pretože som dostala takú veľmi vzácnu príležitosť spievať v Národnom divadle v krásnom balete. To baletné predstavenie Za hranicami hriechu. A tam spievam túto krásnu skladbu, tak sa chcem s vami podeliť. Charla que pica va. Opa, la macho me da, que eres cosa que da. Charla que pica va.
Ďakujeme pekne. Priatelia, ešte si užijeme cigánskych diablov. Brigita, len takú otázku dovol. Toto je totálna rómska hitovka, všetci poznáme. Ale o čom si to spieval? Tak stručne povedz. Prekladateľ. O čom to zhruba bolo, chlapci? Keď nie, ja si vymyslím, no tak. Tak my sme takíto cigáni, že nevieme po cigánsky. Nie, to dovolo, Ivan. Zolo vie. Zolo vie. Zoli, Monda Neking, Ivan Miro Volta dal. Musím si to teda v hlave, že 2 a 2 je 12. Duj, dešuduj. 20, no. Dešud 12 a potom, že nech poboskám bielu tvár. Bielu tvár poboskám. Čiernu tvár nejako, neviem čo. Pánu, dáme mať. Ja sa ťa ako hambím, šajlagi si kavav. Šajlagi hambím sa. Nie, že hambím sa, že... Nemá to tár si kavav, ja sa akože hambím. Od teba, šajlagi, to je akože len taký šlákvort. Popevok. Dobre, duj je čo? Duj je akože 2 a... Dešuduj je 12. Aha. Je nám to jasné. Ďakujeme pekne. Brigitka, zatiaľ si sadni. Prosím vás, je tu Freddy Izzy, alebo není tu? Je tu Freddy. Poďte sa medzi nás. Privítajme ho veľkým potleskom. Vítajte. Freddy, celý gauč je váš, po Šarkeziovcach, môžete si hľahnuť. Tohoto muža tiež nemusím predstavovať. Karatista, jogín, no a hlavne tanečník. Ako ste sa vy dali dohromady s týmito ľuďmi a ako to CDčko, aký je váš podiel na tom CDčku? Tak pre nás je to už taká krásna história, už sa dá povedať, že naša taká životná história. A už je to tak veľmi dávno, že ani neviem, že koľko to je rokov, ani nemám hovoriť. Ale ja to môžem povedať, keby si chcete. Opováž. Ty si ešte mladší, ako sme sa my spoznali asi. No, teraz to rozbalte. Zase taký mladý, nie? Ne, ja som, počkať, Tony Moises mi púšťal tie klipy. A to je pár rokov dozadu. Skrátko sú to 90. roky, no tak pár rokov, to nie je to však ďaleko. Takých 25 to už bude určite. Ale to je maličkosť, 25 rokov, čo to je? Bolo to tak, že v podstate ja keď som bol na tých takých začiatkoch tej svojej kariéry, tak som mal takú ideu urobiť takú tanečnú choreografiu na komponovanú hudbu, ktorú nám vtedy robil slovenský skladateľ Andrej Turok. A on mi hovoril, že on priniesie, ja som mu dal taký námer tej hudby, že aké by to malo asi byť. A trošku sme tam vložili nejaké časti z Mozarta. A vtedy on, že donesie jednu takú kočku, ktorá tam naspieva nejaké také vokály. A ja, dobre, vôbec som si nevedel predstaviť. A keď sme boli v tom štúdiu a potom to už pustil nahraté s tým hlasom tej neznámej kočky, tak ja som úplne odpadol. Ja som bol úplne vtedy tak veľmi z toho hotový. Hneď som ju chcel spoznať a tak sme sa aj takto zoznámili, sme sa spriatelili, teda pracovne, začali sme, ona chodila s nami na tie vystúpenia naše, čo sme robili s tou komponovanou hudbou, teda tú choreografiu, ktorá bola veľmi úspešná v tom čase. No ale postupne sme začali robiť aj nejaké ďalšie spoločné pesničky a hovorím, že popri tom, ako sme, máme za sebou, ani to nebudem teraz túto všetko opisovať, ale to sú celé roky, je to minimálne na 20 rokov, mnohých a mnohých vystúpení na rôznych miestach, na rôznych akciách, kde sme spolu s Brigitkou vystupovali, účinkovali spolu a teda myslím si, že ešte viac ako to účinkovanie, lebo to všetko už je stratené, je preč, ale navždy asi zostáva to kamarátstvo, to priateľstvo, čo sa vytvorilo až také rodinné priateľstvo, že poznal som aj jej maminku ešte a celú rodinu poznám veľmi dobre, deti poznám od malička, že práve teraz mi tu sťahovalo hrdlo, keď som počul spievať a hrať Brigitkine deti, ako som sa s nimi hrával také maličké úplne a teraz už oni vystupujú, už pomaly bude Tereska tak, ako Brigitka, keď som ju spoznal za chvíľu. Takže sme takí veľkí priatelia a
hovorím, že od prvej chvíle, ako som ju ja počul a videl prvýkrát, tak som bol veľmi nadšený, veľmi. A veľmi som jej prial. A myslím si, že Brigitka je práve taký človek, ktorý je klenot, poklad z tejto krajiny. A doteraz ešte stále nemala také veľké uznanie, ako by si ona zaslúžila. Ona sa veľa snažila a robila s veľa mnohými hviezdami, ktoré ani neboli polovička z tej kvality, medzi nimi aj ja samozrejme, že robila nám taký doprovod s tým takým, čo sme boli mediálne veľmi silní a známi. Oveľa väčšie umelky ako my všetci, v celom tom rade umelcov, čo s nimi vystupovala, ale nikdy nebola tak veľmi ohodnotená a tak veľmi nemala ten úspech, ako mali iní ľudia, alebo ako majú iní ľudia, ktorí možno aj nemajú taký talent. Tak do dnešného dňa teda si veľmi prajem, aby sa aj to všetko jedného dňa alebo jedno obdobie všetko vrátilo a takíto ľudia, ako ste tu vy, aby sa to rozmnožilo, aby pochopili, aby vedeli, že Brigita je vlastne jedna z najúžasnejších spevačiek tu na Slovensku a dá sa povedať možno, že aj takého európskeho, svetového významu. Ďakujem. Brigitka, no tak skús aj ty o Fredim niečo také pekné povedať. Tak ja o Fredim môžem len superlatívo hovoriť, pretože za tie roky a neraz sa nestalo, že by sme mali medzi sebou nejaký konflikt alebo nejak škaredo sa na seba pozreli. Vždy to bolo len z láskou, z priateľstva a strašne rada som s nimi robila. Vo všetkom, čo on robí, je veľa pozitívneho, aj z neho vyžaruje taká pozitívna energia, preto strašne rada sa s ním stretávam. On ma pozýva každý rok na svoje narodeniny, do svojho krásneho domu, kde má zvieratka a on tak splýva s tou prírodou a s tými vecami okolo neho. Takže som veľmi rada, že môžem byť tvoja kamarátka. Sme proste výborní priatelia. To sa nedá ani slovami tak vyjadriť všetko toto, čo je ten vzťah s Brigitkou a celou rodinou. Takže myslím si, že aj Freddy mu dáme jeden veľký potlesk, lebo ešte som mal takú nemiestnú otázku na vás, že ktorá je vaša obľúbená asana? Ktorá je vaša obľúbená asana? Asana, ja som niečo úplne nepočul, ani neviem opakovať. To nemá s hudbou teraz nejak veľmi toto, len ma to zaujíma. Tak ja ich mám veľa, nedá sa špecifikovať. To, čo robím ja z mojich asan, to sú pozície v joge, to začal hovoriť. Teraz som zamachnul. Z mojich asan mám rád takú napríklad, čo sú tak široko otvorené nohy a ja sa tak dotknem brucha s bruchom. Nechcete nám nejakú ukázať? Neviem, či sa mi to podarí v týchto nohaviciach. Dajte si tie gate dole. To bol môj zámer. Sa mi neroztrhnú nohavice, ale to bude tiež zaujímavé. Toto pre mňa veľmi obľúbená je táto. Tak toto je vaša najobľúbenejšia. Nedá sa povedať, len aby som urobil trošku formu, tak som ukázal tu, že mám ich veľa rád, ale ja som v podstate prevažne, teda ja som učiteľom jogy. A takisto, ako som teraz hovoril, že Brigitka spolupracovala so mnou a ona bola v inom levele, v tej hudbe, ako som bol ja, tak aj teraz ja spolupracujem s ľuďmi, ktorí sú 10-100 násobne lepší ako ja, ale ja mám takú schopnosť, že ich dokážem viesť napriek tomu. Takže ja sa rád pozerám na tie najúžasnejšie pozície. Tak to je skvelé, ďakujem pekne. A Brigita, môžem aj v tvojom mene tohoto muža, keďže je taký vodcovský typ, poveriť, aby viedol krst tvojho CD-čka? Áno. Počujte, kde ho máme? Tak, však my sme ho zabudli v aute. No takže, čo teraz spravím? Predstavku nebudeme dávať? Nemá niekto nejaké CD-čko? Nemáte moje CD-čko náhodou? No tak ja návrhujem, urobíme to opačne, dobre? Pretože v závere malo byť také medley cigánskych diablov. Dáme ano? Videoklip, ktorý sme spolu natočili s cigánskymi diablami. Videoklip, dobre. A zatiaľ ja toto vybavím všetko. Tak niekto nech nemusíš, ty prosím ťa neodchádzaj, lebo. Takže dobre, máme nejaký videoklip nachystaný? Ľubo, vieš o nejakom videoklipe? Ne.
Ale Brigita spomínala, že o 6:00 to mal priniesť nejaký zvukár. Ja milujem tieto motanice inač. To je veľmi vtipné. A ešte ma napadlo, že nemáme premyslené, ako to pokrstíme, ale uvidíme. No. Zavčas rána, s pohľadom do vzduchu prázdna, hlavná som, vydržím dietu, vrám sa na cigaretu, do práce sa veziem, zhrnú som autobusom. Opäť ten istý deň, snáď ho prežijem, opäť ten istý stres, včera, zajtra, dnes. Opäť ten istý deň, snáď ho prežijem, opäť ten istý stres, včera, zajtra, dnes. Pred poludním meškám všade, na úrade, každodenný zmetok v hlave, križovatky v Bratislave, obehujem, čakám v rade, kde tade. Opäť ten istý deň, snáď ho prežijem, opäť ten istý stres, včera, zajtra, dnes. Opäť ten istý deň, snáď ho prežijem, opäť ten istý stres, včera, zajtra, dnes. Príde žena, predtucham ma nesklamala, kľúč mi spadol do kanála, večer som už domov trafiť nevedela. Opäť ten istý deň, snáď ho prežijem, opäť ten istý stres, včera, zajtra, dnes. Opäť ten istý deň, snáď ho prežijem, opäť ten istý stres, včera, zajtra, dnes. Opäť ten istý deň, snáď ho prežijem, opäť ten istý stres, včera, zajtra, dnes. Opäť ten istý deň, snáď ho prežijem, opäť ten istý stres, včera, zajtra, dnes. Včera, zajtra, dnes. Včera, zajtra, dnes. Včera, zajtra, dnes. Teraz si to už ty nejako organizuj. Všetky tu na tvoji, všetci priatelia, rodiny, príbuzní, prosím vás, poďte sem hore. Je tu aj Amika Sol? Celine Dion, nič? Beyoncé. Beyoncé. Tam je. Budete držať? Pokrstíme to CD. Tak poďme sem do stredu. Ľubo, nech sa páči. Brigitka, ja ti budem držať mikrofón.
Ale vy ste to tvorili, tak ja tu len tak držím mikrofón. Ja. Poď, Silvia. No, budeme všetci oblievať teraz aj. A ja tak, budem. Ja by som chcela všetkým veľmi pekne ďakovať. Poďakovať, že ste prišli a že tu ste v tento môj výnimočný deň, kedy sa mi podarilo, dlhé roky som potom to túžila a Freddy to vie najlepšie a splnil sa mi môj sen a som strašne rada, že teraz je pri mne, že Silvia je pri mne a celá moja rodina a že aj vy, moji kamaráti a, ja, a moji fanúšikovia. Ďakujem. A v neposlednom rade samozrejme Luboš Šrámek, bez ktorého by to, toto CDčko nebolo. Aj tebe, takže, Jožko Banáš. A ďakujem mojej kamarátke Valérie Ducko-Kelečeni, že mi toto vyrobila na hlavu. Aj tieto šaty. Ďakujem ti veľmi pekne, že si zo mňa človeka spravila. A teraz... Tak len poviem, že veľa šťastia. Nech sa to každému páči, nech to každému prinese pekný pocit na dušu a nech to samozrejme aj zarobí nejaké peniaze. Nech to má proste po aj tej stránke veľký úspech a spolu s ním, s tým CD-čkom aj ty a všetci tvoji priateľi a hudobníci. Ďakujem pekne. To bol veľký podvod, pozor. Potlesk. Múdro. Áno, múdro. Netreba všetko vyminúť. Ešte si chce niekto obliať? Dáme fľašu kolovať. Ďakujem vám veľmi pekne. Takže želáme CD-čku duet, úspech, ale o tom pri Brigitte ani nepochybujeme. Chce ešte niekto z tu prítomných niečo povedať na cestu novému CD-čku? Nie, nechce nikto. Štefan, áno? Prajem tomuto albumu, aby sa zviditeľnil čo najviac a aby bolo veľa takýchto koncertov. Jaký múdry, jaký je múdry. Áno, aby sme mali veľa koncertov a v tejto zostave, to by som bola najšťastnejšia. Takže ďakujeme pekne. Pardon, môžem ešte ja poďakovať, prepáčte, úplne Ľubko. Na záver by som si dovolil poďakovať dvom ľuďom, neviem, čo tu nachádzajú, ale prislúbili účasť. Je to Pavol Hudák, ktorý prispel nemalou sumou na to, aby dokončili. A ešte pán Matúš Jakabčic, riaditeľ hudobného fondu, čo je vlastne vydavateľstvo. Čiže ďakujem pekne. Tak slovenská hudba je zase o niečo bohatšia. A priatelia, myslím, že nebudeme mať námietky, keď teraz, kto sa zapojí do teraz nasledujúcej hudobnej produkcie Cigánsky diabli, zoberete ešte aj týchto do partie, alebo ako si to teraz zorganizujete? Kto vie hrať, spievať, tak nech sa zapojí. Ktorí nevedia, opustite, prosím, no, Janisko. To už, aby sme odišli tým pádom. A všetci môžeme sa postaviť a tancovať. Chumida pa no boy opa no me chumida charla que charla que fica opa no me chumida charla que charla que fica chumida chumida pa no boy opa no me chumida
lake, šaj lake, a stara. O barnu moću mi da, kere ko stara, stara. Šaj lake, a stara. Duj, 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 da ši tu. A da ću mi da, da ću mi da, barnom boj. O barnu moću mi da, kere ko stara, da. Šaj lake, bez roda. O barnu mi da, šu mi da, kere ko stara, stara. Prosím vás, muzikanti povedali, že keď bude standing ovation, tak niečo pridajú, tak nesete láskavo. Priatelia, chcem sa vás dostať do styku. Dobre, priatelia, takto som vás dostal. Ďakujem vám za standing ovation. Pán starosta, prosím vás, nejaké finančné zdroje potom musíte nájsť, aby sa to tu zacelilo, lebo po tých decibeloch. A mimochodom, bol som na záchode, prosím vás, tu majú záchod, kde majú nápis, že WC aj s obsluhou. Majú tu WC aj so sprchou. Na sprche je napísané, z úsporných dôvodov vás žiadam, aby ste používali sprchu vo dvojiciach. Ne, to som si vymyslel. Priatelia, ja vám ďakujem pekne, ďakujem našim vzácnym hosťom. V marci budeme mať tiež veľmi zaujímavú dvojicu, novinárku, spisovateľ, nie, budeme mať Mariku Studeničovú, dobre som začal, Pála Drapáka a muža, ktorý, prosím vás, muža, bol aj v televízii, volá sa Roman Príhoda, ktorý vážil, neviem síce, ako je to možné, Roman vážil 80 kg a 100 dal dole, takže dostal sa na minus 20. Takže takýto muža minus 20 uvidíte, prosím vás, v marci. Dovolte, aby som vás teraz v mene Brigitky. Tí, ktorí ste boli pozvaní, úplne neviem, kto bol pozvaný, dozadu na raut, mali by ste byť aj označení a tí, ktorí sa tam dostanete bez označenia, tak to už je váš problém. Ďakujem vám pekne, všetko dobré.